Pane, čo sa stalo? Vieš, jak je na zakázanom mieste to veľké špatné, čo nám čítá magnetiku. Áno? Tak je to aj tu. Chytil Wow. som to. Super, vyťahneš to? Idem si zobrať núdzovú tyčku voláku. Dobre. Idem hore, lebo toto sa mi utopí. Decka sa tu hrajú s magnetmi. A iba Lukáš maká. Nestrácaj rytmus, to je ono. Musíme tam voľaké traviť. Ide ti to, ide. Viete, tam Maja. Tam je deti ako smeti. A moje škaredé auto. Keď to streví ľavo, tak dobrú.